Ahoj Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dva politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie jej je komentátor denníka sme Petr Tkačenko a ja som Arpad Čoltes, hostujem z Pražského štúdia Investigace.cz ako obvykle. Ako obvykle si mám za čo nasypať popol na hlavu, lebo som niečo minulý týždeň aj vecne domotal, aj som niečo sformuloval ako blbec a teraz sa za to pekne ospravedlním. Poprvé som z vymenovanej generálnej riaditeľky Slovenského národného divadla Zuzany Ťapákovej urobil marketingovú riaditeľku televízie Markiza, ona tam bola samozrejme generálna riaditeľka. Čo som, je veľký a čo som samozrejme aj vedel, nám sa tu už podarilo, ja neviem, aj z ministra Súska urobiť hneď ministra troch rezortov. To, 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 sa, to, sa, občas v zápale prúdu reči stáva a ono to bola na mojej strane naozaj taká neplánovaná a nepremyslená odbočka, takže ešte som aj to, čo som chcel povedať, som formuloval veľmi ťarbavo, ťažkopádne a nie dvojzmyselne, ale trojštvor a viac zmyselne, čiže ako debil, a musím uznať, že sa to dalo pochopiť tak, že ja si myslím, že Zuzana Tiapáková sa kedysi kde si nelegálne obohatila, alebo že sa nebude nelegálne obohatiť plánuje a to si teda skutočne nemyslím. To, čo som chcel povedať, je to, že sa jej stane to, čo sa jej podľa mňa stávalo aj v minulosti, že sa obohacovali iní ľudia a ona na to nemohla mať z podstaty veci nejaký vplyv, pretože jej to nedovolili. Myslím si, že nejakí ľudia sa budú aj na tých pár drobných národnom divadle obohacovať a ak sa s tým ona niečo pokúsi urobiť, tak dopadne úplne identicky, ako dopadol jej predchodca. Možno je to nedoručia, takže bude čakať v župane, ale príde nejaká teta z ministerstva s dvoma obrovskými právnikmi a normálne ju odvolajú. Takže takto to bolo myslené. Dobre, ja mám ani nie, že, že ospravedlnenie, ale... Mm... Dostal som, my sme vyzývali naše diváctvo a poslucháčstvo, aby sa nám zdôverili so svojimi zážitkami z turistického cestovania po Rusku. A neviem teda, či si to odložíme do ďalšieho okienka, lebo budeme tam mať viacero vecí s Ruskom. Ale teda dostal som nejakú reakciu a v stručnosti môžem povedať, že kto chce, tak si môže ísť turisticky užiť Rusko. Nemusíš byť hneď ako politruk režimu, ako pán Dimeši. Dá sa to aj civilne. A Ľudský tomu, akože rozumiem, že chceš objavovať tú krajinu. Ja, ja som takú ambíciu tiež mal a mám, ale teda je to dosť zásadne problematické pod vedením tohto vraždiaceho režimu. Ja som dostal podobné reakcie tiež. V podstate to bolo vždy v tom zmysle, že áno, samozrejme, ak niekto má čas a dokonca aj chuť, a nie vyslovene nejakým exponovaným nepriateľom ruského režimu, tak ho tam normálne pustia, ale že je to teda podobný typ cestovania, ako keď sa niekto vyberie sám bez vody cez Saharu, alebo že je to teda dobrodružstvo. O, tak to veľmi záleží, kam ideš, to, to Rusko je veľmi, veľmi rozmanitá krajina, je naozaj v Moskve sa necítiš, aspoň ja keď som tam bol v Moskve a Petrohrade, tak som sa necítil ako osamelý cestovateľ na Sahare bez vody, ale sú tam samozrejme aj veľmi odľahlé kúty, no veď napokon mňa vlastne skôr lákajú tie odľahlé, ale budem si to musieť odložiť na, na, na inokedy. Veď ja som to ani nemyslel doslova, no zase v rozsiahlých častiach e, Ruska je aj, že veľa vody, e, len e, že je to teda naozaj v istom zmysle dobrodružstvo a ne, ne, povedzme, že nie, nie je to úplne to isté ako to, čo ponúkajú cestovky pre rodiny s malými deťmi e, all inclusive niekde na pobreží stredozemného mora, povedzme. O, samozrejme, veď to sú úplne iné žánre cestovania. Ja osobne som preferoval, kým som nemal rodinu, mohol som aj realizovať tie dobrodružnejšie. Ale veď možno sa k tomu ešte dostaneme, T teraz to nie je dôležité. Tak e, ideme k veci. My sme si pred nahrávaním povedali, že vlastne tomu môžeme odštartovať a vlastne celé sa to bude nejakým spôsobom spájať s odvolávaním predsedu progresívneho Slovenska. Michala Šimečku z funkcie podpredsedu parlamentu, pretože vlastne sa nám to odvíja s vzťahom koalície a opozície, potom predkladateľov a, a sporov v rámci koalície a tak ďalej. Čiže začneme od čoho pri tom predložení návrhu. Ja, ja sa priznám, že nemal som celkom žalúdok pozerať tlačovú konferenciu autorov toho návrhu, to je Tibor Agáš a pána Juliaka Rudolf sa volá, ak si dobre pamätám, ale preletel som si ten návrh a dôvodovú správu a musím povedať, že je to veľmi výživné čítanie. Oni ho naozaj obvinujú z toho, že niekto iný ako on urobil niečo úplne legálne, to poprvé. A po druhé za nezanedbateľný faktor označujú politické pôsobenie Michala Šimečku, to je, že podľa nich on eskaluje napätie v spoločnosti, rozdúcháva vášne a nepriateľstvo. To, pritom som nielen, že pretočil panenky, ale asi sa mi niečo aj stalo, asi mi vyvrela voda, lebo teda keď poslanci Smeru toto považujú za návrh na odvolanie pod predsedu parlamentu, tak podľa mňa oni by, ja nebudem hovoriť, že by sa mali nejak zniesť zo sveta, ale z funkcií úplne všetkých by sa mali zniesť, nie že teraz, ale predvčerom. To, ja si naopak myslím, že tie funkcie majú práve preto, že vnímajú svet týmito očami. Nerozumiem ne, ne úplne očakávaniu, že súčasný politický režim bude odvolávať ľudí, pretože napríklad porušili zákon. Veď to by išlo úplne proti ich prírodzenosti ľudí teraz nebudú likvidovať, pretože spáchali nejaký zločin, ale pretože ich naštvali, alebo pretože ich nemajú radi, pretože sa im nepáčia, pretože sa im priečia akýmkoľvek legálnym spôsobom. Toto sú momentálne už nové dôvody na to, aby si niekoho likvidoval nielen politicky, ale akýmkoľvek iným spôsobom. Toto by som od nich presne čakal. V podstate, keby si si vymenil uh, slovo uh, poslanci uh, smeru za poslanci KSČ, neprišlo by ti na tom vôbec nič divné. Alebo keby to boli uh, uh, poslanci uh, NSDAP. To tiež som by ti na tom neprišlo nič divné. To som chcel povedať, že oni mi vlastne možno paradoxne viac ako tú komunistickú diktatúru pripomínajú skôr tých pánov z NSDAP. Rozumiem ti, že je to očakávateľné v tejto situácii napriek tomu, podľa mňa treba to pomenovať, že aké je to absurdné v skutočnosti, čo tam navrhujú. No a potom sme mali ešte takú, alebo máme, ja teraz neviem do akej miery to vec neštilizovať ako naozaj istnú e, kauzu, lebo to je taká obľúbená slovenská disciplína a možno aj v iných krajinách, to neviem. Ale teda, keď sa niečo predloží, tak ako prvé sa kontrolujú metadáta e, tých predložených dokumentov v elektronickej podobe. No a tak ako v minulosti nejaký materiál Zuzany Čaputovej bol podpísaný menom Tomáša Valáška, pretože... E, si jeho poži počítač požičala jeho manželka, ktorá pracuje v kancelárii parlamentu. Alebo pracovala. pracovala v prezidentskej kancelárii. Prepeč. Bola, bola poradkynia Zuzany Čapotovej. No, alebo sme mali podobný prípad, keď nejaký materiál Roberta Fica, teraz si neviem spomenúť, ktorý to bol. To bolo programové vyhlásenie vlastne, že? Tam bola podpísaná Mária Trošková, jeho dobrá známa tak v tomto prípade bol pod dokumentom, ktorý predkladá, ako som už spomínal, Tibor Gašpar s Rudolfom Huliakom. V tých metadátach bolo uvedené meno Pavla Gašpara, čo by... Ja, ja som v tomto si veď nebol som konsternovaný ani zmena pani Troškovej v tom programovom vyhlásení, ani zmena Tomáša Valáška. Takže aj tu na by som mal všelijaké pochopenie, sú to predsa rodiny a príslušníci a Tibor Gašpar na mňa nepôsobí ako technologický guru, tak si viem predstaviť, že proste nejaké vys rozumne vysvetliteľné okolnosti. A akurát tu je ten nepríjemný problém, že konkrétne Pavol Gašpar je okrem iného ešte aj riaditeľ Slovenskej informačnej služby a riaditeľ Slovenskej informačnej služby, ktorý sa... A to treba povedať, že nehorázným spôsobom vyjadroval o opozícii, znelo to skoro až ako vyhrážky, by to niekto mohol interpretovať. Čiže keď sa objaví takáto zhoda okolností... Pretač, ja mám na doplňujúcu otázku, že ako inak by sa to dalo interpretovať než ako vyhrážky? Ako nejaká zlomyselnosť, výsmech a tak, vieš. Aha, dobre, rozumiem. Hovorím, ja som veľkorysý človek a ja sa snažím hľadať aj iné ako tie najhoršie vysvetlenia. Hoci teda pri Pavlovi Gašparovi si viem predstaviť, že realistické je ja aj to najhoršie, len dávam na výber aj, aj iné okolnosti, teda iné možnosti. Pokiaľ, pokiaľ nestretneme R R Roberta Kaliniaka zapichnutého s vidličkou v čele, nemusíme to brať úplne vážne, hej? No asi tak zhruba. Vieš, ono sa všeličo narozpráva s zatvorenými dverami zvlášť. No, čiže keď už je tam ale podpísaný riaditeľ Slovenskej informačnej služby, tak rozumiem tomu, že sa zbystrí pozornosť a vyzerá to naozaj ak nič iné, tak to proste vyzerá blbo. Ej. A rozumiem tomu, že to opozícia používa. No a oni si dali aj tú prácu, lebo ako vravím, ono to vlastne môže mať úplne nevinné a rozumné vysvetlenia. Ale dali si v opozícii tú prácu, a to oceňujem a pozreli si predchádzajúce návrhy, ktoré do parlamentu predkladal Tibor, Tibor Gašpar. A predstav si, tam nebol podpísaný jeho syn, Pavol. Čiže to je ako keby... Ďalší dôkazový materiál, alebo indícia, ktorá môže svedčiť o tom, že naozaj Pavol Gašpar sa autorsky pri najmenšom spolupodielal na tvorbe návrhu na odvolanie podpredsedu parlamentu, podotýkam opozičného podpredsedu parlamentu a podotýkam z tej opozície, o ktorej sa Pavol Gašpar pri najmenšom vysmieval a v horšom prípade vyhrážal. Čiže toto celé vyzerá naozaj veľmi nepríjemne a ešte tá reakcia oboch dotknutých vo mne posilňuje podozrenie, že to vysvetlenie alebo tá realita nebude úplne nevinná, ako by sme chceli, alebo aspoň ja by som chcel a, a snažím sa hľadať také nevinné vysvetlenie. No, ja som, po pokúsim sa... Asi, asi budem sa snažiť hovoriť priamo čiarejšie, aby som zase nedopadol ako so Zuzanou Ťapákovou, že naozaj ani Andrej Danko s Igorom Matovičom by sa neboli hambili za moju minulotýžňovú idiotskú formuláciu. My vieme, že Robert Fico za toľko veko trúhli slovenskej demokracie, že obzvlášť tupými klincami, čiže to, toto sa dalo v podstate čakať. To, to je ich vysvetlenie, s ktorým prišli. Relatívne rýchle, ale je hodné absolventa menej prestížnej špeciálnej školy, ktorý ten Word nikdy nepoužil, pretože by to nedokázal. Každý, kto ho naozaj legálne používa, tú rodinnú licenciu má, vie, že každý ten užívateľ má svoj vlastný profil. A v tých metadátach Wordu sa objavujú dáta z toho užívateľského profilu, to nie sú dáta majiteľa licencie. Tú licenciu môžeš ty kúpiť Barskomu ako darček a v jeho metadátach nebude Peter Tkačenko. Čiže už, už to ich prvotné vysvetlenie bolo úplne idiotské. Keby bol, povedal Pavol Gašpar, že uh, tá, dali mi na síske taký laptop, taký no, škaredie, hranaty, ťažký jak svinia, nejdu na ňom hry, nedá sa na ňom kúkať porno. Tá som ho dal fotrovi a ja som si zobral to ten počítač s jablkom, ktorý som si kúpil za veľa peňazí. Tomu by som rozumel ako síce potom niek niekto v tej síske by dostal infarkt, ale to, toto by bolo uveriteľné vysvetlenie. Že on kupuje pre celú hodinu licenciu a preto sa v ocových metadátach zjavuje jeho meno je jednoducho te technologicky to nesedí. Uh, a on sa dostal do pozície, že aj keby to bola pravda, my by sme mu to museli uveriť. A premily vesmír, ako ak, kto už je tak na hlavu padnutý, aby veril akémukoľvek riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, ešte aj dôveryhodnému? Nie to Pavolovi Gašparovi, kto je vlastne profesionálny syn v tej funkcii. My vieme, že tam chceli vlastne Tibora Gašparáno, ale... Uh, uh, on už je na tom chudák trestnoprávne a imidžovo tak, že to naozaj že to už nebolo priechodné, lebo Slovenská informačná služba občas potrebuje komunikovať s niekým zo zahraničia a to by sa s ním podľa mňa už ani Číňania a Rusy nebavili. Že by ho vyhodnotili ako bezpečné riziko, tak, bezpečnostné riziko, tak tam napchali teda jeho syna. A dobre, veď, história sa zarímovala, ono to nie je nič neprirodzené, ono to slovenská informačná služba bola týmto spôsobom de facto založená, aby fungovala takto. Spomeňme si, že prvý profesionálny syn, ktorý sa stal jej riaditeľom, bol Ivan Lexa. Rozdiel je v tom, že to bol profesionálny syn neporovnateľne talentovanejšieho, schopnejšieho, výstrejšieho, výkonnejšieho otca. To. Čiže, čiže to, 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 toto je taký prúšvih, ktorý by som ja od nich aj čakal a podľa mňa ich bude veľmi veľa. E, podľa mňa to už dnes práve v tom okolitom svete nikoho ani veľmi nezaujíma. To, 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 toto nie sú veci, ktoré by tie partnerské služby niekedy niekde komunikovali verejne, ale dnes môžeme skonštatovať, že Slovenská informačná služba... E, sa hodí už len na buzeráciu občanov Slovenskej republiky, pretože nejaký relevantný partner nikde v relevantnom svete s ňou nič nekomunikuje. To je, to je, to je že tá, tá inštitúcia je nedotknutelná, ako uh, jed, jednoducho, uh, uh, vieš, predstav si tých riaditeľov, ktorí tam sedia a si prečítajú v nejakej zvodke, že uh, Otec riaditeľa Slovenskej informačnej služby predkladal návrh na odvolanie podpredsedu parlamentu opozičného lídra za to, že niekto iný urobil niečo, čo je úplne v súlade so zákonom a boli v tom... Do boli v tom dokumente teda metadáta priamo toho riaditeľa Slovenskej informačnej služby, čiže to vyzerá tak, že Slovenská tajná služba dáva bezdôvodne odstreľovať opo opozičných politikov, myslím teda odstreľovať v politickom zmysle z funkcie, zatiaľ nie doslova, T tak si povedia, že my rozumieme tomu, že hrá tieto mocenské hry, ale keď je natoľko toľko tupý, že nechá takúto flagrantnú stopu, tak my s ním nemôžeme ísť ani na kávu, na kávu a rozprávať sa s ním o počasy. Le, lebo s ním neutajíš nič. Ja nie, že by som to, to nie náhodou sa týmto inštitúciám hovorí, že tajná služba. Tam naozaj okrem mena riaditeľa a okrem toho, čo dostanú oficiálne do rozpočtu, lebo ono to obvykle funguje tak, že oni majú k dispozícii peniaze v rozpočtových kapitolách iných inštitúcií a ministerstiev, s ktorými môžu hospodariť, takže to zvonku nevidieť. Je to úplne v poriadku, je to tak naozaj nielen u nás. Tak tam by malo byť tajné, že úplne všetko, dokonca tie, keby si vedel, že niekto tam pracuje, alebo že, že je agent a ho dekonšpiruješ, tak sa so dopúšťaš trestného činu. Že to, to, tam legitímne všetko má byť tajné, no ale nemôže, lebo tam majú takého riaditeľa, akého majú. Ja nie, že by som Druhá chcel... strana je, že je to úplne jedno, pretože oni e, neplánujú používať rozum, ale hrubú silu. To podľa mňa nie je jedno, lebo potom narazíš na, na limity tej hrubej sily, lebo, a to sa trošku dostávam k nášmu rozporu, Slovensko predsa len ešte stále nie je a podľa mňa ani nebude ani Treťou ríšou, ani Sovietským zväzom v zmysle toho vnútorného fungovania, kde sa naozaj hrubou silou dali dosahovať dlhodobo politické ciele. Toto podľa mňa tu narazí na limity táto už aj snaha, nielen nie, nie len, že realizácia. A vravím, nie, že by som chcel spochybňovať niečo, čo si rozprával o Činnosti a Pavla Gašpara a jeho schopnostiach, ale predsa len proste, ja, ja si viem realisticky predstaviť, že aj ten počítač, že dobre Pavol Gašpar si tam naťukal svoje konto niekedy a potom ho akože odovzdal tatovi, lebo, lebo neviem čo a tatovi je to jedno, hej, aký je tam profil, tak používa synov, hej, sa to tam objavilo, ale presne ako vravíš, vzhľadom na to, akým spôsobom to vysvetlovali a, a čo rozprávali a ešte aj ďalšie iné indície, existuje priestor pri najmenšom na úplne legitímne pochybnosti. Čiže toto by sme asi mali. Ja ešte vlastne, to už máš niečo? To, ja ešte by som nechcel úplne od tejto témy odísť, lebo to je taká tá malá odbočka e, k Pegasusu, ktorou sa teraz všetci veľmi zľakli, lebo teda e, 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 ja, už začiat Vladimíra Mečiara sme tomu hovorili, že nie je celkom tajná služba, alebo nie je úplne tajná služba, alebo najmedializovanejšia tajná služba sveta. Uh, blížime sa k tomu opäť, že tak nejak sa, ro sa vynieslo na verejnosť, že majú Pegasus alebo uh, porovnateľný systém, ktorým uh, dokážeš infiltrovať akýkoľvek smartfón. Uh, je to zero click, to znamená, že ty nemusíš urobiť ako používateľ žiadnu chybu, že ne neklikneš na nejaký link, neprijete nejaký vírus s e-mailom, nič podobné. <coughs> Jednoducho ten tvoj telefón naozaj infiltrujú na diálku bez tvojho akéhokoľvek pričinenia sa o tento proces a ten telefón sa zmení na tvojho súkromného elektronického špicľa, on neustále odosiela všetky dáta, ktoré ty do neho zadávaš, dokonca aj keď máš nejakú kodovanú komunikáciu, ktorú si povedzme čítaš, on sústavne robí screenshoty displeja pri každej zmene a odosiela ich, čiže si čítajú tvoje správy paralelne s tebou, môže sa dostať akýmkoľvek tvojim aj najcitlivejším dátam, ten telefon ťa môže neustále počúvať, keď je v tvojej blízkosti, môže snímať snímky, nahrávať. Ako... Jednako je to, ako keby si mal svojho osobného siskára nasťahovaného vo svojom vlastnom vrecku a on by bol stále s tebou. Čo môže byť neprijemný pocit. Na druhú stranu, ja by som sa tešil, keby napríklad mňa tým Pegasusom začali sledovať lebo konečne by som prestal mať frustrujúci pocit, že som netoplatičom do slovenského štátneho rozpočtu a konečne by Slovenská republika na mňa míňala násobne viac peňazí, než koľko ja dávam Slovenskej republike na svojich daniach a odvodoch. Lebo ten Pegasus je naozaj veľmi, veľmi drahý. Čiže, milí priatelia, pokiaľ máte pocit, že nechcete, aby o vás tento režim niečo vedel, e, poprvé, ak vás bude sledovať úplne všetkých, tak veľmi rýchle skráchuje. E, po druhé, papier, pero a stretávajte sa, rozprávajte sa. Zdežto ľudia v týchto službách sa už tak nastavili na tieto elektronické sledovania že bez elektroniky majú obrovský problém e, nájsť príslušný telesný otvor, aby si ho mohli po potrebe utrieť. Čiže pokiaľ nebudete používať svoje smartfóny na veci, o ktorých nechcete, aby ich ho vás iní vedeli, tak ich ho vás naozaj nikto vedieť nebude. Dobre, ja na toto priznám sa, že nemám vlastne úplne názor, len ma zaujala tá taka panika v mojom okolí. Panika je možno silné slovo, povedzme znepokojenie a tak. Niektorí moji kamaráti už si zmenili v komunikácii ten čas miznutia správ na oveľa kratší a tak. Čo to im mňa... ale nepomôže v tomto prípade vôbec nijak, lebo ako náhle sa to na tom displeji objaví, je to uložené. Ale naozaj bezpečnostné odporúčanie, jediné funkčné je, no nepoužívajte ten smartfón. Ja som už taký starý, že keď som začínal ako ELEU v Košickom Večerníku, môj telefón bola pevná linka, vieš, taký ten, že taká tá veľká škatula so sluchadlom, ktoré bolo pripevnené k telefónu drôtom a ten telefón bol pripojený do telefonickej siete druhým drôtom. Nedal sa odniesť preč. A niektoré tie telefóny už mali tlačidlá, ale ešte sme mali aj také s tým vytáčacím číselníkom, kde si tie čísla normálne vy, vykrúca vykrúcal na takom terčiku. A písal som na písacom stroji. Ono má to niektoré nevýhody, ale písací stroj sa nedá heknúť. Ani papier a pero sa nedá heknúť. Môžete to niekto ukradnúť. Ale heknúť sa to nedá. Telefón sa dá odpočúvať samozrejme, to, to, to sa v tých časoch asi aj robilo, že sa pevné linky odpočúvali. Dnes to už podľa mňa nevedia robiť, pretože aj tak to nikto nepoužíva, všetci používajú mobily. Ale <kým> naozaj treba sa pripraviť na to, že ten režim bude mať tendenciu sledovať e, s maximálnou kapacitou, ktorej bude schopný každého, a teda nie každého, kto sa niečoho dopustí, alebo bude podozrivý z toho, že sa niečoho dopustil, ale jednoducho každého, kto bude ten režim dráždiť, hnevať, koho režim vyhodnotí ako svojho nepriateľa. S tým treba počítať. Ale obrana je naozaj pomerne jednoduchá. Pretože naozaj schopnosti tej inštitúcie sú zhruba také, ako sú schopnosti jej riaditeľa. Čiže ne, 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 netreba sa ich báť, treba byť trochu inteligentnejší ako oni a na to stačí, no povedzme to tak, že aj veľmi priemerný intelekt. Dobre, tak môžem dopovedať, čo som chcel, že keď som zachytil teda tú reakciu, tak ma to zaujalo, lebo proste nie preto, že by som to odsudzoval alebo tak, ale proste, že, že to v sebe nemám, neviem, či sa považujem za príliš nezaujímavého alebo príliš málo dráždivého pre režim a tak, vieš, lebo ako keby automaticky rátali s tým, že, že teraz budú predmetom záujmu toho režimu a že ten režim teda v plnej miere vždy využije tie možnosti, ktoré má, vieš, to ako keby som si doteraz myslel, že ma neustále sledujú nejakými doteraz dostupnými metódami, vieš, že ako keby som bol stále niekde na kamerách alebo odpočúvaný a, a nemyslím si to, nekalkulujem s tým, že je zvláštne, že, že práve pri tomto prega, Pegasuse mnohí ľudia sa tak automaticky preklopili, čo hovorím len, len ako zaujímavosť, nie, nie, nedávam žiadne odporúčania ani nič podobné. Čiže toto by sme mohli mať asi... Ten... Ja tomu rozumiem, lebo v ľudských domácnostiach sa odohrávajú naozaj najrôznejšie situácie, vrátane tých intimných a ten Pegasus je naozaj, že totálny prienik do tvojho súkromia v každej situácii. Mm, hovorím, ono on, on, on to nie je príjemný pocit, keď si myslíš, že by ťa nim niekto mohol sledovať, podľa mňa. Ja, ja som celkom, hovedzit dobytok v týchto veciach, mne je to, že, nazve, že úplne jedno, ale úplne, ako poviem, aspoň konečne nebudem na to platiť, budem, budem ísť s ťou odčerpávať z rozpočtu viac peniazy, než koľko doň prispievam, konečne by Slovenská republika niečo vráti. Ale rozumiem znepokojenie ľudí a ja si pamätám tieto paranoje práve aj za Mečera a za Lexovej sísky. Každý si myslel, že ho neustále sledujú a odpočúvajú, čo bolo v tej dobe prakticky nemožné, pretože to vyžadovalo obrovské ľudské kapacity. Dnes už nie. Dnes sa dá toho naozaj veľmi veľa elektronicky vytriediť a potom živý človek už vyhodnocuje len to, čo stroj uznal za hodné pozornosti. Čiže dnes je to naozaj len otázka ako Keby si to dobrý újo štát mohol dovoliť, tak môže sledovať kompletne všetkých svojich občanov neustále a šikanovať ich úplne za čokoľvek, čo si zmyslí. Tak technicky je to už možné. Rozumiem, chcel som povedať to, že keď si napríklad narážal na intimnosti v domácnostiach, veď keby chceli aj, aj doteraz, ťa, vieš, tak, tak ako si bola odpočúvaná alebo sledovaná polovnícka chata, môžu sledovať aj naše obývačky, to mohli, teda, alebo spálne to mohli robiť aj, aj doteraz. Vieš, že s tým Pegasusom sa vlastne akože v tomto zmysle nič nezmenilo. Rozumiem, že technicky je to asi o niečo jednoduchšie, nemusíš posielať samozrejme čaty do nejakých bytov a podobne, ale, ale úplne v tom najjadrovatejšom jadre pre mňa je to to isté, ale... No, pravím, spomínam to len ako zaujímavosť. Čiže môžeme... Pre... Tu kameru vieš odhaliť, Pegasus nie. To, to nie je, že, že, že ty, aj keby ti povedali, že ho máš v telefóne, ty, to nie, ty sám to, to nemáš ako verifikovať, potrebuješ na to opäť drahého špecialistu, ktorý ti to potvrdí alebo vyvráti. No kde ja by som uh, našiel nejakú kameru? Kde by si ho vôbec hľadal? No, no presne tak. Dobre, tak môžeme prejsť k takej širšej, širším politickým okolnostiam toho odvolávania Michala Šimečku, lebo má to aj nejaké vnútro koaličné nuancy. Ten návrh, to vlastne nie je náhodou, som spomínal, že to predkladal Tibor Gašpar s Rudolfom Huliakom, ktorí teda reprezentujú Smer a SNS. A hlas sa k tomu vyjadruje tak uh, opatrne, respektíve dvojznačne. Oni trošku na to idú ako Oľano v takej tej skoršej fáze, že sú tam uh, rôzni ľudia, ktorí zastávajú rôzne pozície. Potom tá ďalšia fáza Oľano znamenala, že jeden človek zastával hneď niekoľko pozícií naraz. Tak tam ešte nie sú. Uh, Šéf Hlasu Michal Šivečku vyzval, aby, aby odstúpil, a teraz ho budem citovať, lebo včera som dostal výčitku, že veľa parafrázujeme a mali by sme viacej citovať, aby sme boli presnejší, tak som si to zapísal, že aby odstúpil a sám sa tak vyhol hambe, ktorej bude čeliť pri odhaľovaní ďalších nepríjemných informácií ktoré aktuálne priniesol audit ministerstva spravodlivosti. Toto je inak zaujímavé, lebo on, podľa mňa, pán Eštok, okrem iných slabých miest, podľa mňa nebude silnejší ani v rozumovom uvažovaní, lebo on týmto v skutočnosti povedal, že to odhaľovanie nekalostí údajných. Oni sa žiadne nekalosti vo veci Michala Šimečku neodhalili, ale teda on, on hovorí, že to, či sa to bude odhaľovať a zverejňovať, bude závisieť od toho, či občan Michal Šimečka bude alebo nebude podpredseda parlamentu. Čiže v podstate vraví, že oni na základe politického motívu sa rozhodujú, či budú odhaľovať na ministerstvách nekalosti a, a o nich informovať. To je podľa mňa si nie, on celkom uvedomuje, čo v skutočnosti povedal. No a potom... Z druhého brehu sa ozval poslanec tiež hlasu, Samuel Migal, ktorý naopak povedal, že to je absolútne v poriadku, on tam žiaden problém nevidí, v podstate hovoril úplne rozumne, on má aj slabšie chvíľky, ale táto bola trochu silnejšia, lebo napríklad povedal, že to miesto úplne logicky a správne patrí opozícii a patrí najsilnejšej opozičnej strane a koalícia nemá čo sa vrtať do tých personálnych nominácií. Čiže všetko bolo úplne v poriadku z jeho strany, podľa mňa vecne, to, toto úplne sedí a z toho ako keby vyplývalo asi, že ten hlas veď nebude obhajcom Michala Šimečku, veď toto sme videli aj zo slov uh, Matúša Šutaja Eštoka, ale že sa zachová, povedzme, tak nejak odťaží to, že nebude sa hrnúť pri tej tajnej voľbe dať všetky svoje hlasy za jeho odvolanie, lebo na to potrebuješ tvrdú 76 na to, aby si odvolal podpredsedu parlamentu. A keďže tá koalícia má relatívne tesnú väčšinu 79 hlasov, v podstate by tam museli prísť takmer do nohy. Čiže z môjho hľadiska to zatiaľ vychádza tak, že niektorí poslanci hlasu aj Zahlasujú za odvolanie Michala Šimečku, ale bude dosť takých, ktorí to neurobia a teda nenájde sa tá väčšina. Ja sa nazdávam, veď zase nevylučujem, že to môže byť inak, ale zatiaľ mi to tak vychádza. No ale chcel som povedať, že na toho pána Migala zareagoval potom náš najobľúbenejší asi koaličný politik, môj asi áno, Andrej Danko, ktorého to hrozne rozčertilo a spustil na hlas takú kanonádu, že, že oni sú vlastne povinní zahlasovať za ten návrh. A najviac sa mi páčila tá argumentácia, že musia prejaviť jednotu pri tomto kroku. Vieš, že... O príde smer, teda v tomto prípade z SNS, oni si niečo vymyslia, hodia to na stôl a, a potom vrieštia, no poď, prejav jednotu. Ono to v koalícii funguje totiž presne naopak, že teda ak chceš prejavovať jednotu, tak najprv sa dohodneš na niečom konkrétnom a len s tým konkrétnym potom vychádzaš von a keď tú zhodu nemáš, tak držíš zobák. E, no už e, čo dodať, a zdá len toľko, že hoci teda racionálne žiadnemu kolegovi neupieram právo e, zdvihnúť sa a povedať si, že už mu mediálnej kariéry stačilo, lebo veď ja som už tiež na tejto hrane. Asi neodídem do politiky, ale rozumiem aj tomu, keď niekto sa dlho pohybuje v tom prostredí a zrazu si povie, že ho to zaujíma zvnútra a ide to robiť, či už ako hovorca, alebo aktívne ako politik. E, emocionálne som sa s tým napriek tomu stále nevyrovnal, pretože som so samým celkom dobre vychádzal naozaj dlhé roky. E, ne, možno sme nechodili spolu na pivo, ale ma, mali sme veľa e, rozhovorov aj, aj veľmi dôverných a e, ne, nie som nezaujatý v jeho prípade. E, mal by som, e, ke, keby som sa s ním mal teraz stretnúť na ulici, to vieš ako keď keď sa rozídeš s frajerkou po dlhom čase, že ty po pár rokoch si s ňou dokážeš sadnúť na kávu a budete dobrí kamaráti, ale, ale, ale nie dva týždne po rozchode. To, to, to je to je ešte také, že ešte nie. Čiže ja by som s ním ešte nemohol ísť na kávu, ale zároveň si myslím, že samo je... E, ešte neprekročil tú hranicu, že, že on ešte keď príde domov z roboty, ešte cíti hambu za mnohé z tých vecí, ktoré sa dejú. A, a oceňujem, že dokonca mal uraž niečo povedať aj verejne. Reakcia kapitána Danka je veľmi typická. Ne, ne, nebudem sa tu kasať, že jej rozumiem, lebo to, to je ako keď niekto tvrdí, že rozumie reči zvierat. No vieš, do, do, dokáže, že z, nejaké, z, z, z nejakého ich správania sa odčíta, že sú hladné, alebo sa chcú páriť, alebo, alebo sú vystrašené, alebo sú agresívne, ale v skutočnosti tým naozaj nerozumieš. Čiže Andrej Danko tak nie, niečo z neho vybublalo. Otázka je, že akú to má re, relevanciu, pretože pokiaľ... Ne, ne, nebude schopný presadiť svoje záujmy pri hlasovaní, tak ich nepresadí. Ako budú hlasovať poslanci, netuším. To hlasovanie, ak sa nemýlim, je tajné v týchto prípadoch? Podľa mňa to je aj z ústavy vyplývajúce, že všeli, kde sa oni môžu rozhodnúť, kde budú alebo nebudú hlasovať tajne, ale tu sa mi zdá, že je to tajné priamo z ústavy a ak aj nie, tak v rokovacom poriadku aj tam, kde to nie je tajné z ústavy, oni si môžu pri hlasovaní zvoliť tajnú voľbu, čo keď bol Smer pri moci, tak ja vždycky takúto úpravu urobil, takže asi aj v tomto prípade to tak bude. A ja tam vidím také mierne riziko, že keďže je Michal Šimečka z progresívneho Slovenska a v opozície mnoho strán, ktoré, keby si ich postavil, že pred priamu voľbu, že musíš si vybrať, že... Uh, Ne, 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 nechcem tu teraz e, pracovať s nejakými že násilnými hyperbolami, lebo potom ma obvine, že šírim nenávisť. Ne, pre, predstav si, že v bazéne sa topí Robert Fico a Michal Šimečka a môžeš zachrániť iba jedného z nich, koho z tej vody vyťahneš. Ja sa obávam, že aj v tej opozícii je mnoho politikov, ktorí síce so zhnúsením, ale by ťahali z vody Roberta Fica pretože to progresívne Slovensko stelesňuje všetko, v ich očiach teda, všetko zlo sveta a oni ani tak nie sú úplne v opozícii k Robertovi Ficovi, aspoň hodnotou ako sú skôr jeho konkurenciou. A pri tajnom hlasovaní sa môže stať, že to bude vyzerať tak, že nakoniec poslanci hlasu zahlasovali za jeho odvolanie a nemusia a vôbec nezistíme, že mu e, odchodu z funkcie pokojne mohli pomôcť aj ľudia z koalície. A obávam sa, že toto sa naozaj nedozvieme. Rozumiem ti, čo vravíš, hoci aby som bol opatrnejší v tom formulovaní, že veľa opozičných, teda v parlamente opozičných politikov, ktorí by radšej ťahali toho Roberta Fica. Podľa mňa ich zasa bude hrstka. Nejaký sú, ale, ale je ich podľa mňa skôr hrstka. A toto sa dá zistiť jednoducho tým, že vieš, kto sa toho hlasovania zúčastnil alebo nezúčastnil. Toto hlasovanie má podľa mňa opozícia jednoducho bojkotovať. A... Áno. To, to, to by fungovalo, áno. Ke, keby sa opozícia kompletne zdvihla a povedala, že my sa na, tomto, na tejto šaškarni nebudeme zúčastňovať, tak e, áno. Lebo hovorí, že takých ľudí bude v opozícii hrstka, čo dobre. Toto e, to, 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 to by sme nikdy nevysporili medzi sebou. Ja si myslím, že je to viac ako hrstka, ale môžem sa úplne rovnako míliť ako ty. E, problém je v tom, že myslíš si, že v hlase bude tých... E, relatívne slušných ľudí, po povedzme aspoň na tej úrovni ako je ten Samo e, Ja ti rozumiem, že by Že ta hrstka môže stačiť. Áno, tam tam by sme v zásade mali zhodu. Le lebo to je jedna hrstka versus druhá hrstka, vieš. To už si hneď píšem, s tým sa dá pracovať v titulku nie, niečo s hrstkami. Ale, ale <laughs> uvidíme. Ja no. Existuje aj také, že hrstková polievka, ale ne, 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 neviem, čo to je, lebo je to hnusné, takže to neviem. Hrstková polievka je práve, že dobrá. Tam, tam sú aj, aj strukoviny a strukoviny máme veľmi radi teda v polievke vieš také, že fazulové a šošovicové a, mm. a, a podobné. Toto je všetko veľmi chutné. Toto to sme naozaj odbočili. Keby ke, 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 ke som mal Pegasus, možno, možno by som si ju dal len preto, aby tí, čo to vyhodnocujú, netrpeli nudou a mali nejaké pekné ginglass, zvukové efekty. No, vrátim sa ešte k tomu... Prepač, ty si si to zase predstavil, ospravedlňujem no. sa ti. Vieš, že ja mám tu predstavivosť, čo sa týka týchto telesností. No, pritom Andrejovi Dankovi to bolo zaujímavé, tá agresia vo vzťahu k hlasu, lebo podľa mňa týmto on paradoxne že znížil šancu na odvolanie toho Michala Šimečku, lebo vie, že teraz, keď ten hlas ešte ústúpi, tak to naozaj bude prejav veľkej slabosti pod, pod takýmto tlakom a pri takom slovníku. On tam ešte zautočil na ministra školstva, respektíve pána Bútoru, ktorý pracuje na ministerstve a povedal, že ak neodvolajú to je naozaj strašný slovník, čo on používal, teda, že ak by hlas nepridal svoje hlasy k odvolaniu Michala Šimečku, že by to bol dôkaz toho, že, že tam milujú slniečkárov, alebo niečo takéto, vieš, to je naozaj slovník ako z materskej školy, alebo dobre z, z, z nižších ročníkov základnej školy. No a vravím, že pri tomto všetkom to vlastne by mal byť argument v prospech toho, aby, aby hlas v tejto veci sa nes, nepodriadil vôli hen takého rozdrapeného koaličného partnera, ktorý navyše a to sa dostávame trochu k ďalšej téme, naďalej odmieta hlasovať za predsedu parlamentu, ktorého má podľa koaličnej zmluvy nominovať hlas, takže nebude sa voliť ani na tejto schôdzi, hoci hovorili, že oni si to cez leto vybavia, zjavne si to nevybavili a ten spor trvá. A, celé to chcem násmerovať k jednej podstatnej osobe slovenskej politiky, to je k predsedovi vlády, ktorý sa tvári, že to vlastne nie je žiaden jeho problém, že to je taká nuansa, že všetko platí, len dve koaličné strany majú nejaký spor konkrétny a vlastne nech si ho riešia a že on s tým nič nemá. A toto je podľa mňa že absolútna nehoráznosť a, a... Trochu sa čudujem, ale teda hlavne sa vlastne trochu hnevám, že hlas to nevie povedať tak, ako to je naozaj. A zdá sa mi, že už som to tu spomínal, že koaličná zmluva to nemá byť tak, že ty z toho teraz jednu vec vyberieš, no dobre, tak toto neplatí a ostatné veci platia. Keď SNS odmieta plniť koaličnú zmluvu v nejakom jednom bode, tak v skutočnosti vypovedala tú koaličnú zmluvu a, a všetci môžu povedať, že tým pádom sa necítia vyjazaní záväzkami z koaličnej zmluvy, čo má potom úplne samozrejme zásadné politické implikácie, čo podľa mňa predseda vlády a osobitne predseda vlády, ktorý sa volá Robert Fico, tomu veľmi dobre rozumie, akurát sa tvári, že, že jeho sa to netýka, ale podľa mňa tá koaličná strana, ktorá je v tej, v tej nevýhodnej pozícii teraz, teda hlas, by sa mala úplne normálne, logicky a legitímne ozvať, že ale dobre, ak sa náš koaličný partner necíti viazaný koaličným a ani my sa necítime viazaný koaličný zmluvou, koaličnou zmluvou, čiže pán predseda vlády, robte s tým niečo, aby sme sa opäť všetci cítili viazaný koaličnou zmluvou, lebo bez toho proste koalícia nemôže dlhodobo normálne existovať. Prepač, skúsim posledné dve vety. A aby som, aby som demonstroval alebo ilustroval, aká je to v skutočnosti absurdná situácia, tak by som povedal, že on sa vlastne veľmi podobne správal, Eduard Heger. Pamätáš si na to, aké on mal spory v koalícii a on to bral tak, že oh, to tam, oni sa hádajú, to je nejaká ich vec, nech si to vybavia, vieš, a chodil ako kazateľ a vyzýval na kultúru úcty aj to naozaj teda bohovsky dopadlo. Čo ja nehovorím, že to nevyhnutne musí pozajtra takto dopadnúť v tejto koalícii, ale je to zdroj nedorozumení a napätia a podľa mňa to je úloha predsedu vlády a predsedu najväčšej koaličnej strany, aby takéto pnutia zmierňoval a, nie sa tvár, a, a, riešil, teda on to treba vyriešiť, a nie sa tváril, že, že on s tým nič nemá, a to len dvaja chlapci v koalícii sa mu hádajú. Ja som inak nebol netrpezlivý, len sa snažím zapamätať si, že tam som ešte chcel reagovať na jednu vec, že ty si hovoril, že to by bolo od hlasu nejaký že strašný prejav slabosti, keby teraz úhola ustúpil. Ja neváham povedať, že by to bolo hrozné poníženie pre hlas. Možno, že toto slovo som hľadal. Problém je ale v tom, že ľudia sa obykle cítia komfortnejšie v neprijemnej situácii, ktorú dôverne poznajú, než v menej neprijemnej situácii, ktorá generuje nejakú neistotu a ktorá je pre nich úplne nová. A pre hlas to poníženie je len ďalší deň v robote. Čiže to, toto pre nich nemusí byť dostatočne silná motivácia na to, aby kládli odpor, keby sa báli, že riskujú nie, niečo iné, niečo viac, uh, ako len stratu seba, úcty, ktorú už je, tak... že ne, nemôžeš stratiť niečo, čo si dávno prišiel. Uh, a, a už si zvykol bez toho žiť, už ti to vlastne ani nechýba. Uh, a myslím si, že túto Robert Fico trochu kalkuluje aj s tým, že on sa nezapája, tým pádom ako keby na neho sa žiadna strana nemá prečo hnevať. On tak ako to robil často so svojím elektorátom, to robím podľa mňa teraz aj so svojimi koaličnými partnermi, že každému tak ako dá za pravdu, si ho vypočuje, si ho pozorne, trpezlivo povie mu. Áno, Joško, rozumiem ti, tak, je, ako vravíš, pravdu máš, potom príde Mariška, ktorá je na toho Joška hrozne názlostená a vidí to presne naopak. a takisto si ju trpezlivo vypočuje a povie, áno Mariška, rozumiem ti, pravdu máš, vieš to, čo ja s tým, choďte si to vybaviť, vy dvaja spolu. Ja, to, to, ste dospelí ľudia, ja, ja vám nebudem vnúcovať svoj názor. A Ráta s tým, že v konečnom dôsledku ani jedna z tých dvoch strán nevyhodí koalíciu do vzduchu jednoducho preto, lebo by museli odísť od prestretého od stola a riskujú, že by sa k nemu už nikdy nevrátili. O, ten hlas má samozrejme merané preferencie o niečo lepšie ako SNS, ale ja si myslím, že Andrej Danko vie, že toto je jeho posledná príležitosť. Je zázrak, že sa mu podaril návrat vďaka slovenským silovikom zvyšu, ale on sám za seba nemá potrebný politický výtlak, aby prežil akékoľvek ďalšie voľby, či, či predčasné, či v riadnom termíne. A myslím si, že už ani nejakí tí ľudia v pozadí, ktorí mu pomáhali, ho už nebudú dlho potrebovať, alebo možno už ani nebudú mať tú možnosť, aby ho ďalej podporovali. To, uvidíme to, ukáže budúci vývoj. Uh, ale podľa už majú v stajni uh, uh, bystrejšie kone a Andrej Danko bude mať snahu to nejak doklepať až do konca. Samozrejme, on sa vždy zabudne a stále si bude pýtať uh, to, čo mu podľa jeho názoru uh, právom patrí. To znamená, že úplne všetko, úplne všetko, na, na čom jeho oko so zalúbením spočinie, by malo byť jeho probléme v tom, že toto privilegium má len vodca a vodcom je tam Robert Fico a nie Andrej Danko. Ale z pohľadu Roberta Fica to naozaj vyzerá tak, že keby som to veľmi zjednodušil, treba na, na to podávanie návrhu na odvolanie Michala Šimečku, že je úplne jedno, ktorý Gašparto napísal, pokiaľ je to v súlade s vodcovou vôľou, je to v poriadku. Je úplne jedno, kto bude predsedom, podpredsedom Národnej rady, pokiaľ to nevyvolá znechutenie vodcu alebo nejakým spôsobom to neskríži jeho plány alebo sa to nebude priečiť jeho vôli, tak je to úplne v poriadku a jemu je to fakt úplne jedno. Ja si myslím, že jemu je to autenticky jedno. On ich nechá, nech sa medzi sebou vyhádajú. A ešte to má tú výhodu, že robia jeho prácu za ňoho. Pretože spomeňme si, že naozaj jeho koaliční partnery neprežili koalíciu s Robertom Ficom v minulosti. A on im vždy nejakým spôsobom aj pomáhal do ich politických hrobčekov. A tu si tí ľudia pomáhajú sami navzájom. Lebo zober si, že len to, čo sa deje teraz, že si rodič a zavolajú ti zo školy, že nechaj všetko v robote a príď si po svoje dieťa, lebo máme bombový poplach a je to každý deň pomaly a je to, je to obrovské množstvo škôl. Poťažmo povedia nejaké riaditeľke školy policajti, že keď si myslíte, že je tam bomba, chodte si prehľadať budovu, čo my s tým máme. A nejaký šutaještok, ktorý je z hodou okolnosti minister vnútra, tu rieši nejakých šimečkov a dánkov. Namiesto ich detí. Čiže ale Robert Fico po tým nie je podpísaný. To, to, to bude naozaj, že ešte aj tento ich vlastný elektorát už to začína doliehať aj na elektorát týchto ľudí, že už tak začína byť z niektorých vecí nespokojný a nakoniec na, na konec si presne povie, že no však je, toto sú že úplne jedni jedný ak druhý, aj, aj hlas, aj SNS, že nič nevyriešili, nič nevybavili, nič nedosiahli. Len sa tu hádali 4 roky, sa kúsali medzi sebou. Poďme to hodiť tomu Ficovi, ten, nás aspoň vie, čo robí. A je, je, tak nad vecou. Uf, to som trochu opatrnejší, toto podľa mňa musí doliehať a, a tých problém... Určite sa až v ďalších reláciách, ale k tomu dostaneme, teda, že tento vývoj nie je celkom taký, myslím, spoločenský, hospodársky a vlastne bezpečnostný a všelijaký ďalší, taký, ktorý by si uh, koalícia mohla želať v tom zmysle, že by ľudia boli spokojní a s by ich išli voliť. Na, naopak sa im to dosť drolí a komplikuje, ale vravím, o, o tom treba niekedy inokedy chcel som ti vlastne dať zapravdu, čo sa týka toho Roberta Fica, že jemu je to vlastne jedno a tak, a že hrá tú rolu, že on sa do toho nezapája, tak sa do ne na ňoho nemá kto prečo hnevať. No ale k tomu ja by som dodal, že veď, ale práve preto má ten hlas konať tak, aby to Robertovi Ficovi nemohlo byť jedno, aby mu dali najavo, že ale oni hnevajú práve preto, že on sa do toho nezapája, že on ako predseda vlády toto ignoruje a že aké to môže mať dôsledky. Hovorím to, ja viem, to skôr ako z príručky teoretickej. Oni, oni sa ho boja. Oni sa nehnevajú. Oni sa ho boja. A no. sú frustrovaní z toho, že si nevedia poradiť s jedným kapitánom Dadankom, ale toho Roberta Fica sa boja a ne, nemajú odvahu chodiť mu robiť hysterické záchvaty a hádzať sa o zem, lebo by sa mohol nahnevať a mohlo by sa im stať niečo oveľa horšie, ako je nezmyselný spor zase nás. No tak to ja im do hlavu nevidím, veď viem si predstaviť samozrejme aj toto, ale to je potom, no, veď ono sa to nedá robiť nie hysterickými záchvatmi u Roberta Fica, ale existujú rôzne fóra a inštitúty, kde sa dá prejaviť, že necítime sa viazaní koaličnou zmluvou, podobne ako koaličný partner, ktorý ju fakticky vypovedal. On tým, že sa proste odmieta správať v súlade so znením e, koaličným. Mimochodom, Andrej Danko náhodou nie právnik? Na papieri asi áno. Či je právnik telom a dušou a, počka, a, a naozaj... On, on zarobil veľa peňazí ako advokát. Aj ne? sa tým chváli. A nie je nie, nie, možné, že on dokázal napísať takú zmluvu, že keď ju jeho klient porušil v ktoromkoľvek bode, tak bola stále nevypovedateľná a naďalej platila, lebo to by vysvetľovalo, prečo zarobil tak veľa peňazí. To je možné, ale som si úplne istý, že Robert Fico by nikdy nepodpisoval koaličnú zmluvu, ktorú nenapísal on sám. Hej. Takže túto koaličnú zmluvu som si takmer istý, že nepísal Andrej Danko. A celkom isto, toto viem naozaj z istotou, že koaličná zmluva sa dá vypovedať a hlavne on je to vlastne neformálny dokument, to, to neexistuje, že by uh, štátne orgány prišli vynúcovať plnenie koaličnej zmluvy, veď to je samozrejme úplný nezmysel. No, ale teda vrátim sa k tomu, že presne ako si vravel, ten Andrej Danko je v skutočnosti vo veľmi slabej situácii a, a hlas by nemal mať podľa mňa problém si, si riešenie tohto občana relatívne jednoduchým spôsobom vynútiť od, od koalície a teda hlavnej osobnosti tej koalície. Áno, to vysvetlenie bude zhruba také, ako ty vravíš, že nejaká kombinácia pri veľkého rešpektu, možno až strachu pred Robertom Ficom, ako oni k nemu pristupujú, ako skoro to máš také nejaké duchovné, mystické podoby. Vlastne aj on sa v súlade s tým správa, vieš, on sa zjavuje ako keby ako orákulum, nie, niečo vypovie a potom sa zase stratí. Hovor. Uh, ja by som to nevidel ako mystické. Videl si niekedy nejaký zombie horor? Uh, celkom veľa, ale to je žáner. skôr. Te teraz si predstav, že si pritom, keď niekto zomrie, vidíš, že je v pokročilom štádu, štádiu rozkladu. A, uh, a videl si, ako sa topí a ty si ho hodil cez palubu a ešte si ho, tak vieš, tým ve veslom si ho zatlačil pod hladinu a videl si, že, že je dôkladne mŕtvý. Ja už viem, kam smeruje. A on sa ti jedného dňa vráti. Ako Veď to, že si znečistíš spodnú bielizeň, je to, je, je to úplne to najmenšie. To je najväčšia hrôza a horor, akú, aký môže ľudská bytosť zažiť. Hej, že vráti sa niekto zo záhrobia a začne mu robiť zle. Toto je základný princíp obrovského množstva hororov. Toto sa presne stalo hlasu s Robertom Ficom. To, to je podľa mňa úplne taká, že až e, primitívna hrôza, áno, v tomto zmysle ako keby e, mystická alebo magická, že niekto sa vrátil z politického záhrobia, on je nezničiteľný. Mm -hmm, že to, to máš nemá, také zmysel. Živočíšne, patologické nemá zmysel doňho búšiť, áno, že ty, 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 ty vieš, že veď on už raz zomrel a aj tak je stále tu a stále do mňa hryzie. To normálnymi prostriedkami si neporadíš, akože, čo ti prikáže, to budeš robiť. Ja si myslím, že oni sú naozaj mentálne niekde v tomto nastavení a preto od nich nemám absolútne žiadne očakávania. Rád sa budem míliť. Naozaj rád sa budem míliť, keď hlas nájde nejakú svoju stratenú dôstojnosť. A asi jediný človek, ktorý si tak hovorí, že toto je ďalší z tých, ktorí podľa mňa, keď prídu domov, tak ešte stále zažívajú nejaký pocit hamby, možno aj pred svojimi blízkymi, to je Tomáš Drucker, aktuálne minister školstva, ktorý tam podľa mňa nevyhovuje vôbec nikomu a podľa mňa by sa ho boli dávno s radosťou zbavili. Len problém je, že ty ho môžeš obrať o ministerskú pozíciu, ale nie o poslanecký mandát. To sa na Slovensku a, úspešne podarilo no, iba raz. Áno. A, a tá väčšina je tak krehká že pre, preto si tam ne, ne, nemôžu dovoliť oni, že svojich vlastných ministrov len tak mírny, zdírnik skopať späť do parlamentu, lebo jedného dňa by sa mohli zobudiť na to, že prebieha hlasovanie o dôvere, ktorú nedajú. Môže byť, ale vlastne áno, ja, ja s tebou súhlasím, ide o to, podľa mňa, lebo ty si použil to slovo, že hlas nájde svoju nejakú dôstojnosť ak niekde existuje, nevieme vieš, lebo nájsť sa dá len to, čo niekde je a teda musíš to aj hľadať. A ak o to nechceš priamo... no, v prezidentskom paláci by som to nehľadal. Chcel som povedať, že on to nemusí byť že hlas ako, ako strana a celok, lebo presne ako vravíš, vlastne to môžu byť hoci aký jednotlivci, na ktorých to môže stať a lámať sa. A podľa mňa toto všetko sú veci, ktoré sa dajú politicky komunikovať. Napríklad tá ako keby nejednotnosť alebo z časti farebnosť v tom hlase, lebo ako ty vravíš, nejaké drobné odtienky alebo také žilky e, sa tam nájdú. To nie je, že dobrá, ale sú trochu iné ako ten zvyšok. To sa dá tiež vlastne použiť ako argument pri, pri vyjednávaní, že my toto nevieme úplne pevne udržať vždy a za každých okolností. Nesmiete sa správať ako úplne poslední bulovia, lebo napríklad e, hrozí, že sa nám tu e, niečo rozdroli. Takže napríklad poďme sa na niečom konkrétnom dohodnúť. Ale rozumiem aj tvojej skepse, podľa mňa... E jej, jej zdroj si opísal pomerne plasticky a, a zrozumiteľne a vôbec nevylučujem, že to naozaj môže byť takto nejako, nie, nie úplne doslova, ale nejaký typ tejto bázne a strachu tam a, asi bude. No. A teda oni nie sú úplne tam vlastne politickí preborníci, tam je veľa všelijakých nováčikov a, a pozberancov. Matúša Šutera eštoka tiež by som nepodozrieval z toho, že je taký ten vieš, echtovný politik, ktorý proste tým dýcha a, a rozumie tomu, a, ako fungujú politické dynamiky a podobne. On si chce robiť úplne zjavne svoje veci a ostatné má na háku. Akurát je ešte teda trochu predseda strany a tá strana trochu chce byť, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, a teda získavať pre seba politický kapitál. Na tomto sme sa už minule nezhodli, že ja si myslím, že strana, ktorá si vyberie za svojho nového predsedu Ausgerechnet, má tu, že Žutaja Eštoka dáva skôr najavo, že už nechce byť, že už, je, že, že už to zabalila, je z toho unavená a už iba čaká na ranu z milosti, respektíve na posmrtný život. A tu, tu sa opäť dostávame k tomu hororu, vieš, že ten revenant zo záhrobia keď ťa zožerie, staneš sa jeho súčasťou. Dobre, má že... veľmi dobrých tých, ja ani ja neviem, ako sa to, lebo aj, aj tých mimoňov museli preložiť ako mimoňov, aj keď oni sa v angličtine volajú minions, minions to je ten prisluhovač uh, takého toho, že na, naozaj sného zla. Uh, a aj tých, tých ale vyberal Robert Fico naozaj veľmi šťastnou rukou. Ešte presne taká tá rodina Gašparovcov a podobne, že to, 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 to sú ľudia, s ktorými ty akože z princípu s nimi nechceš byť v spore. Lebo vieš, že oni sú schopní takých vecí, ktoré by tebe ani nenapadli. Ako pri ubližovaní nepriateľom alebo pri vymýšľaní nejakých zákerností a podobne. Dobre, toto asi necháme tak. Vlastne už o týždeň budeme múdrejší, keďže v útorok sa začne schôdza parlamentu. Tak všeličo uvidíme. Neviem teda vlastne, kedy budú rokovať o tomto bode odvolania, ale ak sa nemýlim, tak oni to predložili ako nejaký bod do parlamentu, ale ako samostatný návrh na mimoriadnú schôdzu. Takže to vlastne by malo byť do 7 dní, čiže budeme múdrejší o týždeň. No a keďže my musíme ešte v závere hrať na želanie našim divákom a diváčkam a poslucháčom a poslucháčkam, tak neviem, či v stručnosti chceme preletieť. Mal takú tlačovka, je príliš nadnesený výraz, predstúpil pred novinárov minister financí Ladislav Kamenický, ktorý, neviem teraz, či sľuboval, alebo sa vyhrážal doslova obrovskou konsolidáciou, ale zároveň odmietol hoci čo povedať, inak je už september, to v niektorých krajinách sa normálne teraz diskutuje o rozpočte, že čo, kde a či investície alebo toto. U nás nám minister financií hovorí, že nestarajte sa, my si to za zatvorenými dverami všeličo kreslíme a bude obrovská konsolidácia a hlavne za všetko môže, môžu predchádzajúce vlády, pretože tie tu zanechali obrovské deficity. Čo mne a aj som sa usmieval, ale aj som sa hneval, lebo si vravím, no dobre, ak teda sa hneváte na tie opatrenia predchádzajúcej vlády, naozaj nie je nič jednoduchšie, len tie opatrenia zrušiť a je dokonsolidované. Ja, ja som si... len prečítal komentár nášho kolegu Petra Tkačenka v denníku sme k tejto téme. Neuveriteľne som, sa ho, som si ho užil, veľmi som sa na ňom smial na hlas bolo to skôsne čítanie. Čiže keď zopakuješ sám seba, povedzme, povieš všetko, čo sa k tejto téme povedať dá. Stačí len, keď to takto, že zrátaš na prstoch, vieš. Dobre, skúsim to veľmi rýchlo. medzi tými najškodlivejšími opatreniami minulej vlády, myslím, že som to tam písal, že chronologicky, ako boli príjmané, tak prvé bola tzv. tehotenská dávka. To môže zrušiť a získať niečo do 100 miliónov ročne, predpokladám. Potom ďalší bol... Dodajme, že tá tehotenská dávka vlastne pomáha najviac tým ženám, ktoré to nepotrebujú a tie, ktoré sú na tom finančne naozaj zle, vlastne nič nedostanú. Presne tak, to je tzv. adresnosť Oliano, to znamená najbohatším plnú dávku a tým úplne najchudobnejším vôbec nič to do veľkej miery platí potom aj pre slávny, oblúbený probankrotový balíček tzv. 200 eur na dieťa kódovým označením, ktoré ani netreba rušiť do tej úplne pôvodnej podoby, teda akože znížiť tie dávky, lebo by to aj nebolo férové, veď odvtedy bola všelijaká inflácia a tak, čiže dalo by sa to proste zredukovať v rozumnej miere a mali by náspäť opäť takú nejakú, že zhruba miliardu. No a potom samozrejme, vlastne opatrenie, pre ktoré platí to isté, čo pre tie predchádzajúce, to znamená, že bol opačne adresný, to znamená, že tí najbohatší z neho profitujú najviac a tí najchudobnejší vôbec, tak to je tzv. rodičovský dôchodok alebo rodičovský bonus Milana Krajniaka, to je to, že nejakú časť odvodov zamestnanci môžu, ani nie, že môžu poslať, ale ak môžu, tak Môžu tomu nezabrániť, aby sa posla, vyplatila tá časť ich odvodov. A to máme zhruba opäť niekde medzi 400 a 500 miliónmi, čo už by v podstate aj mohlo takmer stačiť. Ale ešte tu máme 13. dôchodky, ktoré v nejakej miere väčšej zaviedla vláda Igora Matoviča a potom ich táto koalícia ešte výrazne nafúkla. No tak to keď zrušia, tak máme proste, že, asi takže zhruba ďalšiu miliardu. Ja si myslím, že máme nakonsolidované ešte tak aj na rok dopredu a má to minister financí vybavené za jeden deň a ani sa nemusí rozčulovať ani sa príliš nezapotí a zostalo by dosť peňazí podľa mňa na to, aby ku každému mobilnému telefónu automaticky operátori pribalili aj Pegasus. A teda predajcovia, tak. Čiže hovorí, že aj pre koalíciu by to mohlo mať nejaký bonus. Že vlastne bolo by to win-win-win a tým, že všetci by sme vedeli, že sme neustále sledovaní, aj by sme sa cnostnejšie a charakternejšie všetci správali. No to by bolo úplne výborné. Ja inak ešte mi napadol... To som krát, by by len tí, ktorí sú... Sme... No, veď logicky. A ešte mi nápadlo k tomu, to som myslím tiež v tom komentári spomínal, že podporný argument pred zrušenie tých tehotenských dávok a, probankrotového pro bankrotového balíčka by mohlo byť to, že ich autor, ktorým bol Igor Matovič, to obhajoval tým, že je to potrebné na zvýšenie pôrodnosti a teda odvrátenie demografickej krízy. No tak pri tom rušení by som povedal, že ono to nie je, že nezvýšilo pôrodnosť, ale ona odvtedy klesla asi tak od oka o 20%, zhruba, nech ma nikto nechytá za slovíčka. Čo teraz nevyčítam vláde Igora Mátoviča, ten, ten pokles pôrodnosti je úplne celoeurópsky jav, ale teda naše dávky s ním neurobili nič, takže práve naopak vzhľadom na tú demografickú krízu, ktorá nám ďalej hrozí, je veľmi rozumné da dať si do poriadku verejné rozpočty, to je oveľa osožnejšie, ne než to rozhadzovať, takže a asi takto by som to zhruba. A a môžeme ísť na, na zahrať verejnosti? Lebo mali sme veľmi konkrétne ešte, prozby. Ešte sme sa chceli porozprávať o všetkých tých prestupoch aktuálnej sezóny. To sedí. Vlastne k tomu môžem pridať to, to... Uh, to jedno so želaním. Teda tie aktuálne Jeden je prestup a jeden je vlastne odchod, je to odstup. stiahnutie z ihriska, odstup, aj keď zaňho tiež samozrejme príde náhrada do, do parlamentu. Ten odstup je zjavný. Hovoríme o Richardovi Sulíkovi, ktorý sa vzdal poslaneckého mandátu a vlastne bol až tak odzbrojujúco úprimný pri tom, že jeho to vlastne v parlamente a osobitne teda v opozícii nebaví, čomu sa aj dá ľudsky rozumieť, vie, že ono to musí byť frustrujúce, keď si tam proste neustále v tej menšine je úplne jedno, čo tam rozprávaš a, a rozpráva, že ako hlasuješ, ten výsledok bude nakoniec vždy rovnaký. On aj vraví, že živiť sa má čím aj bez poslaneckého platu. Čím vlastne on hovorí, že on nie je taký ten politik telom a dušou, vie, že ktorý proste tam potrebuje byť nasávať to a tak. On, on to berie ano, on vlastne, úžitkovo. On vlastne len priviedol do slovenskej politiky velikánov, ako je treba Zigor Matovič e, alebo Ľubomír Galko a teraz z nej nonšalantne odkrača, lebo zisti, že to, to, toto vlastne nie je to, čo on chcel. Tebe že Uh, prídeš niekam, že chcem si to tu s vami vyskúšať, uh, rozšíriš tam uh, práve kiahne mor, z choleru a potom povieš, že fuj, to tu strašne smrdí a odídeš. To si mi a pripomenul. Mi takú analógiu, ja ospravedlňujem všetkým útlocitnejším, u mňa je to tak na priateľnosti, tento frk, keď nemenovaný šéf redaktor už pred rokmi odchádzal z jedného slovenského média, tak niektorí novinári na, na to tak froflali, že no, toto je naozaj perfektné, že to je ako proste nastúpiť do výťahu, prdnúť si tam a vystúpiť. Ospravedlňujem sa ešte raz tak nie, niečo také by sa dalo povedať. Na druhú stranu Richard Sulik by ti oponoval, že on Igora Matoviča do politiky nepriviedol, že on by tam išiel tak, či tak, že to je vlastne e, celkom jedno, či to bolo na kandidátke SAS, alebo by prišiel na svoje vlastnej S tým Ľubomíhrom Galkom by to bolo o niečo komplikovanejšie. Čiže ja neviem, či to mám Richardovi Sulíkovi zazlievať, alebo čo... Tak je to samozrejme úplne legitímne právo občana. Je to trochu zvláštne, keď predseda strany a, a myslím, že už opakovane dá sa povedať, po tom, čo ho voliči mu dajú mandát, aby ich zastupoval v parlamente, tak on sa vzdá poslaneckého mandátu. Je to vlastne v skutočnosti trochu... Ono podvod na voličov je asi silné slovo, ale ja proste nepatrím medzi ľudí, ktorí by akože klieskali tomu vždy za každých okolností, keď politik sa vzdá mandátu a odíte, ako keby to bolo niečo úžasné, hej, že politik je do, vlastne najlepší vtedy, keď odchádza. S týmto ja nesúhlasím. O, o to... Ja to tu až tak, až tak mysticky rozprávam, ale pre mňa je to naozaj veľmi dôležitý ten volebný akt. Oni mu tam volič málo, kedy má tú možnosť takýmto priamým spôsobom vstúpiť do správy veci verejných. A to je človek, teda, od ktorého pochádza všetka moc v štáte. Tak on túto moc zveril občanovi Sulíkovi a Sulík hovorí, že no, mňa to vlastne nebaví. Tak je to také... Pravím, na jednej strane rozumiem, je to ľudské právo nedá sa to vynútiť, keď to nechce ale poďme takéto veci si má človek dobre rozmysliť, asi takto to poviem to je vážna vec z môjho pohľadu ja by som opäť použil analogiu, že Ríšo si vypýtal e, bicykel ale aj, aj mu ho dali ale je hrdzavý, nemá prehadzovačku, padá z neho reťaz, je príšerne ťažký nedá sa na ňom šlapať, tak ho zahodil a ide ďalej peši No, neudržal balónik. E, nevadí v zásade... Ja by som povedal, že je fajn, že odchádza a ne, ne, nech sa už radšej nikdy nevracia. E, to, to by som na ňom ocenil najviac, ale on sa vyhráža, že by sa ešte mohol vrátiť, keď mu dajú taký bicykel, aký si on predstavoval. E, ja si inak myslím, že on bude kandidovať takmer určite v nasledujúcich e, parlamentných voľbách. E, neviem, Akým spôsobom? A čo horšie, star, staré sa nájde ťulpas, čo mu hodí hlas? Poviem to sa tak, obávam. že volické preferencie sú rozmanité a, a, a rôznym spôsobom človek uvažuje, veď ja tiež patrím k tým ťulpasom, ktorí to hodili. Nie, že sú líkovi, ja som ho nekruškoval, ale nepriamo tým, že som volil SAS, tak aj, aj posilnil som aj jeho mandát samozrejme vravím, tie preferencie sú rozmanité a to uvažovanie to nie je tak a myslím si, že z toho ma nikto nepodozrieva, že aby by som bol jeho veľkým obdivovateľom a, a rozklieskavačom, ale proste tak mi to nejako vyšlo. No a tu na, vlastne môžeme trošku načrieť veci, ktoré či ešte preberieme no, toho Tak ten Ľubomír Gálko s tým tak nejak nepriamo súvisí, nie? Že... Nepriamo áno už ho vybavme jednou, dvomi vetami. Tam podľa mňa sa dá aj viac. Teda technicky povedzme, že on vystúpil z klubu Oľano, za ktoré bol zvolený do parlamentu a pridal sa k demokratom, ale takým veľmi zvláštnym spôsobom. Neviem, či si pozeral tú tlačovku, bolo to dosť útrpné, ale teda väčšiu časť som zvládol. No a tí demokrati sa teraz akože kasajú, že stali sme sa parlamentnou stranou, čo je teda u mňa veľmi problematické takto sa dívať na parlamentnú stranu, že draftuješ nejakého poslanca a tváriš sa, že si parlamentná strana. To je podľa mňa farbistejšie a komplikovanejšie. Ale v tomto prípade ešte viac, lebo ten Ľubomír Galko ani nevstúpil do tej strany. Vieš, že demokrati sú parlamentná strana, oni hovoria, lebo Ľubomír Galko tam akože, on hovoril, že bude predkladať nejaké veci v ich mene a tak. To naozaj už vyzerá, že poslanec živnostník, vieš naozaj, že tu som pripravený, noste mi sem svoje materiály a, a ja za nejaký teda vzla, pre svoje presvedčenie samozrejme, ale to mohol robiť aj tak, samozrejme to mohol robiť aj z klubu Oľano, zo svojho presvedčenia predkladať všelijaké materiály, ktoré vypracovali u tých demokratov. No toto je naozaj, že už rídza, absurdita. E, pre mňa je ešte teda zaujímavé, že, že niekto sa ulakomí na Ľubomíra Galka, lebo teda... Nechcem byť nejak zlý, ale povedzme, že je to problematická konfliktná osobnosť. Hej, ja to, to myslím, že o ňom povedali mnohí, mnohí ľudia. Predstav si, keby on bol mal k dispozícii Pegasus. To mi... Ježiš, som si to predstavil. No? Aj, aj, ja mám... Teraz budem psychologizovať, lebo mi nič neostáva, pretože politickú logiku, teda okrem toho, že sa budú demokrati snažiť tváriť, že sú teraz parlamentná strana, bez ohľadu na to, aký je to úplne hrozný, bohapustý, politický nezmysel, ale oni sa tak teda budú tváriť, že to, to, toto má nejakú logiku, ako keby v oblasti nejakého marketingu politického z ich strany. A pravdepodobne nenašli nikoho dostatočne zúfalého na to, aby im túto službu poskytol, okrem Ľubomíra Galka. Tak ako, veď spomeňme si, že to sú to sú biele kone Igora Matoviča, ktorým vyhorela stajňa a sa rozútekali a niekde, niekde, zostali ako takto zgrcnuté v jednom stáde. Ale oni si podľa mňa hľadajú toho človeka, ktorý ich bude švíhať tým bičom každé ráno a preháňať hore dole. A jednoducho, demokrati si hľadajú svojho nového tyrana. Chýba im ten Igor Matovič. nemá ich čo stmeliť. Ja keď som videl túto správu, respektíve... Chcel si ešte? E, nie, ale ja mám pocit, že to, to, to je tak aj v takých tých nao, naozajstných toxických vzťahoch, že tí ľudia, ktorí už raz boli vo vzťahu s nejakým tyranom, tak oni potom, aj keď sa im z neho nejakým zázrakom podarí uniknúť, tak už si na druhýkrát zase vyberú toho tyrana. Že ako keby ich priťahuje tento osobnostný typ, si ho vyberajú podvedome stále znova a znova. Že je, in, iný dôvod pre demokratov nevidím, prečo by vymenili Igora Matoviča za Ľubomíra Galka. K tomu som teda chcel, že ja keď som videl tú správu, respektíve ono sa o tom už nejaký čas klebetilo všelikde za kulisy, ale teda keď sa to, som sa dozvedel, že sa to naozaj stane, tak som sa vlastne úprimne potešil a prajem Ľubomírovi Galkovi pobyt u demokratov a, a demokratom prajem pobyt s Ľubomírom Galkom ako naozaj málo, kedy mám pocit na, na to mám priestor na, toľko žičlivosti voči politikom. A, zdalo sa mi dokonalejšie už len to, keby k ním prestúpil samotný Igor Matovič. Vieš, že tým by sa veľa vecí vyriešilo, ale teda túto radosť mi neurobili. A pokiaľ sa pýtaš na tú politickú logiku, okrem toho, čo si vravel, teda, že budú prezentovať a, a Ľubomír Galko im bude plniť služby svojim klientom v podstate skoro až v živnostníckom zmysle, lebo vravím, on ani nie je a nebude člen demokratov, ako som to pochopil z tej tlačovky. Tak uh, počul som takú interpretáciu, a to sú naozaj také krčmové reči, že tí demokrati sú trošku netrpezliví, že sa nevedia preklopiť cez tých 5%, lebo to je naozaj psychologicky dôležité z hľadiska voličov. Asi vráveli, že asi takto budú môcť trochu načriediť k voličom OĽANO. Budú sa cítiť lepšie, keď budú pod 3%, že to už nebude potom také frustrujúce, že skoro sme to mali a tesne nás to minulo, hej? Rozumiem tvojmu vtipu, tiež takto uvažujem, ale im to vyšlo vraj tak, že nejakých voličov z Oľano sa im podarí vďaka tomuto získať. Ja som skeptický, ale zase slovenský volič ma už viackrát prekvapil, takže je možné aj teraz, len mne sa zdá, že aj keď to Oľano má, že 3,5% voličov, dobre to sa dá zobrať, ale že koľko tých voličov bolo priaznivcov a fanúšikov Ľubomíra Galka, to by som... A asi nešiel vyššie ako 27. Zvlášť, keď jeho očarujúca osobnosť je naozaj celkom očarujúcou osobnosťou Igora Matoviča. A tí demokrati predsa vznikali, keby sme to hrubo zjednodušili, ako Oľano bez Matoviča. Čiže to, toto bolo kľúčové, že my máme ušľachtile ciele a už nemáme Jokera z Trnavy, ktorý v podstate zničí všetko, na, na čo siahne, už len pre radosť zničenia a potom si tam zoberú Lubomíra Gálka. Toto už vôbec nedáva zmysel, vieš? lebo to ide úplne pro, proti tej základnej idei, že my sme tí kultivovaní, tí slušní, ktorí nevyvolávajú spory a vedia sa pekne pozdraviť a používajú priedle príbor a negrgajú pri stole. Nemám k tomu príliš čo dodať, súhlasím s tebou, takže zostáva nám len počkať a nechať sa prekvapiť, či sme to lepšie videli my, alebo demokrati s Ľubomírom Galkom. Ale keď si spomínal roztratené kone Igora Matoviča, tak máme priestor splniť objednávku. My sme dávnejšie spomínali, že možno, že sa dotkneme iného prestupu, už oveľa dávnejšieho s Oľano, a to bol Jozef Vyskupič, ktorý prešiel do progresívneho Slovenska. Čo bolo po viacerých stránkach zaujímavé. Teda on samozrejme nebol taký ten úplný Matovičovský káder, ale bol tam s ním od samotného začiatku, toleroval a trpel všetky tie veci, ktoré Igor Matovič robil, nikdy sa voči nemu nejakým spôsobom nevymedzil. A mne sa toto zdá až problematické od PS. U každého sa mi to zdá problematické, až je to červená čiara, alebo nie, niečo medzi tým, keď príjmeš hociaký káder z Oliano, teda zvlášť, ak tam bolo dlhšie a, a bol ochotný znášať všetky tie nehoráznosti, ktoré tá strana a osobitne jej predseda vykonával. Chápem, že to asi malo byť súčasť nejakého ich posilnenia v regiónoch, sa tomu hovorí, hoci ten región je úplne všetko vrátanie Bratislavy, plus nejaké posunutie viac do stredu od takého progresivisticko-liberálneho vnímania, veď takýchto uh, personálnych uh, angažmánov bolo viac u nich. Ale napriek tomu mne sa toto jednoducho zdalo a zdá ako problém. Ale teda myslím, problém taký, že občiansky z môjho pohľadu, ono sa nezdá, že by im to robilo hoci problémy, ale aj ten Jozef Vyskupič to bral v podstate ako instrumentálnu vec, vieš, že keď si si čítal s ním rozhovory a vyjadrenia, tak on v podstate nepovedal to takto doslova, ale ja som to prečítal tak, že no, sa ukázalo, že už je naozaj vybavená firma, tak prestupujem do tejto perspektívnej a tam budem robiť to isté, čo som robil doteraz. Ok, mnohí, a, a to okay. je jeden z, z zásadných problémov slovenskej politiky, že mnohí k tomu pristupujú e, práve takto, ako, e, ako k podnikaniu v, nejakej, v nejakom priemyselnom odvetvi. E, plus, e, mne to te te teraz mi to tak nejak začína naozaj, že udierať do očí a do uši, že všimol si si, kam sa posunul politický diskurs samotných politikov, že ty už nemáš pocit, že počúvaš volených zástupcov ľudu a ústavných činiteľov či nejakých vysokých štátnych úradníkov vecne, často hoci aj naozaj v nepriateľskom duchu a agresívnom tóne diskutovať o správe štátu, ale máš pocit, že si niekde na facebookovom profile ďodiho z blatných remet, pod ktorým si píšu jeho kamaráti a sa hádajú. Že aj nielen formálne, ale aj vecne. Že, že obsah toho všetkého, čo sa deje, je úplne, úplne infantilný, pripečený, iritujúco, tupý, debilný a irrelevantný pri, pri problémoch, ktorým reálne čelí krajina. A pokiaľ hovoríme o týchto personálnych o HR oddelení progresívneho Slovenska, ja si nemyslím, že toto je ich prvý alebo posledný debakel, ale ani si nemyslím, že je najväčší. Ja som tam zachytil, teraz by som ich nechcel úplne rozoberať všetky do detailu, ako mňa napríklad úplne, že najviac prefackalo, keď tam brali Jaroslava Spičiaka a ešte sa s ním osobitne hrdili, že aký je toto skvostný draft. Prajem im s ním veľa šťastia. A, ro a, rovnako im želám veľa šťastia aj s tým Jozefom Vyskupičom. Máme ešte necelých 9 minút, tak skúsim veľmi stručne odohrať na želanie. My sme slubovali aj, že sa snáď dotkneme toho, my sme tomu dali kódové označenie, že ponúky presťahovať sa. do Ruska. Vysťahovalectvo... Môžem... Môžem len pripomenúť ten starý dobrý vtip z čias socializmu, keď sa pýtajú chlapika, že čo by urobil, keby otvorili západnú hranicu, že by zdvihli železnú oponu a že vyliezol by nástrom, aby ho neudúpal dáv a že čo by teda urobil, keby otvorili východnú hranicu smerom k Sovietskeho zväzu, lebo aj tá bola uzatvorená, to naozaj nebolo jednoduché tam cestovať, e, tiež by vyliezol nástrom, aby videl toho debila, ktorý tam ide. Ja tu asi nevyplním očakávania tých ľudí. Ja viem, preto ktorý... som začal týmto vtipom, aby som ti dal priestor oponovať. To nie je, že oponovať, lebo ono, keď vyšla tá informácia, tak sociálne siete sa zaplnili takými, že rusofily choďte do Ruska, keď sa vám to tak strašne páči a že keď tam nejdú, tak je to vlastne dôkaz toho, asi, že sú pokrytci alebo čo. No mne sa to zdá rovnako poviem, začnem takto. Ja som veľmi páči veta Radoslava Procházku, že lepšie Slovensko je oveľa lepšie ako horšie Slovensko, alebo len, ale len o máličko múdrejšie ako horšie Slovensko. No a toto je taká tá argumentácia s mnohými úvodzovkami, asi taká, vieš, ako keď hovoríme, že chceme sa podobať na Fínsko alebo na Nemecko v takých a v takých aspektoch, alebo ja neviem, na Britániu, hoci čo. No a toto sú krajiny, kam môžem odísť úplne legálne a s oveľa menšími problémami, lebo aj to akože vysťahovanie sa do Ruska ono má zo sebou množstvo komplikácií, vieš, ty sa nestaneš občanom, nemáš všetky občianské práva a tak. No, ale tak to sa, sa, sa... nestane, že ani v Česku skôr ako o 10 rokov. Ale o, máš tam, vám, ale môže môže máš tam, v podstate, aj... ale máš tam takmer všetky občianské práva. Je to oveľa, oveľa jednoduchšie ako, ako občan krajiny EÚ. A neodťahoval som sa ani do Fínska, ani do Nemecka, čiže tiež som asi podľa tejto logik logiky absolútny pokritec a, a klamem a v skutočnosti si myslím, že na Slovensku je oveľa lepšie ako vo Fínsku. No nie, ono to takto nefunguje, že aj keď sa ti niečo treba na nejakej krajine páči, to neznamená, že ty túžiš do nej odísť a je úplne legitímne hovoriť, že na tejto krajine sa mi páči toto a toto a želám si, aby sa to tak robilo u nás. Nie, nie že sa tam proste pôjdem presťahovať, čiže mňa tieto ako že na triasačky na, sociálnych sieťach iritovali, tak som sa chcel s tým zdôveriť, že nie, to, že sa rusofil zajtra nepresťahuje do Ruska, hoci teoreticky a veľmi komplikovane taká možnosť existuje, nie je žiadnym dôkazom jeho pokrytectva. Hoci pokryť sa mi vo všeli, môžu byť. Toto nesvedčí naozaj o ničom. Pod, pod toto sa kedykoľvek podpíšem, len ty tej veci veľmi nepomáhaš, keď tu hovoríš, že aké je to v tom Rusku ťažké, aj keď, sa, aj, aj keď sa to dá a že, že to nie je úplne komfortné. Ja si myslím, že toto je iniciatíva, ktorú treba podporiť. Netreba to kaziť. Netreba to kaziť ani tým, že sa budeme tým ľuďom vysmievať. Ne, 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 nemáme ani právo ich do toho tlačiť. Len by sme mali pre nich urobiť túto ponuku atraktívnejšou, minimálne v ich predstavách. Ja si tak zhruba spomínam, že som kde si čosi čítal o tom, ako dopadli ľudia, ktorí išli pomáhať Stalinovi budovať socialistický raj do Sovietskeho zväzu. Nebolo ich, ne, neboli to masy ale bolo ich pomerne dosť. A ja si myslím, že bolo dobre, že šli a že ani úplne ničomu neuškodilo, že sa potom úplne nevracali a že keby to niekto dokázal zatraktívniť, mnohým veciam by to mohlo ani nie dnes, ale možno niekedy vo vzdialenej budúcnosti pomôcť. Mňa na tom pobavilo to, že to vlastne propagovala... Je fajn, že to propagovala veľmi atraktívna dáma, ktorá vie, že tak predsa to tak lepšie na teba pôsobí, keď tam ukáže srdiečko a Rusko vás ľúbi a môžete prísť, uh, Damaž je v Prahe, je to Ruska teda a, a, a propaguje tu tento projekt a ja si myslím, že ju treba naozaj podporiť, treb, tre, treba ju ukazovať, uh, treba rozšíriť jednoducho informáciu, že keby niekto predsa si myslel, že by to aj stálo za to, že ísť tam... Uh, pomáhať, e, zachraňovať európsku civilizáciu pred zhovedilosťou západnej demokracie. E, minimálne by sme mu to nemali nejak znechucovať a, a kaziť. Dobre, vedia, ja som si svoje povedal, vedel by som k tomu, čo si vravel, ešte nejaké výhrady dať, ale nemáme moc času, máme ho až úplne máličko, tak neviem, že či ešte veľmi stručne sa dotkneme e, hokejistov v KHL, respektíve oni sa ocitli opäť v slovenskej reprezentácii, hrala sa olympijská kvalifikácia na prelome. Vlastne minulý týždeň, tak, tak to poviem. Ja, ja, ja sa ich určite dotknem, lebo ja, ja na to sa nemám úplne že športový názor lebo tak, tak, ako som v živote nevidel ani jeden uh, futbalový zápas, tak som nevidel ani jeden celý hokejový zápas. U, úplne rovnako ma to nebaví, ale v tom futbale mám aspoň tebou priradený manšaft, ktorému môžem fandiť. V hokeji ho nemám. Uh, pre mňa je to, že niekto, kto ide hrať do KHL, a naozaj pokiaľ, ja, ja, ja rozumiem, hej, že keď si vrcholový športovec, ty aj už vo veľmi mladom veku zvlášť v hokej rozvíjaš úplne iné schopnosti, ako je schopnosť čítať správy, vnímať nejakú politiku, vyhodnocovať nejaké morálne, etické, si športovec si a si vrcholový športovec, to si špičkovo vytrénovaný v nejakej veľmi špecifickej oblasti a ostáva ti veľmi málo časová energie na to, aby si rozvíjal svoje iné schopnosti. Čiže ty ani nemusíš mať IQ 40 alebo 50, len v niektorých oblastiach si na tom relatívne tak, ako keby si to IQ 40-50 málo. A je to daň, ktorú platíš za to, že zabávaš obrovské množstvo ľudí a robíš im radosť tým, že hráš ten hokej. To, tomu to rozumiem. Ale ja len, aj... že máš dve minúty. A aj pri tomto nastavení ty chápeš, že za aké peniaze tam ideš hrať a že robíš nejakú propagandu. A ja sa necítim oprávneným to zakázať, ale ja by som takému človeku nepodal ruku. Pre mňa je on ako ľudská bytosť, že sme si rovní vo všetkých právach, ale inak ho nepovažujem za partnera v ničom, hej, ako spoločensky. V podstate si to povedal za mňa. Ja som chcel doplniť, keď si hovoril o tom, že ako jednostranne sú orientovaní, to znamená na rozvoj, mne sa páči to ruské slovo fiskultúra, svojej telesnej schránky a narábania s ňou, ale pochopiť, čo je Rusko a režim a akých zločinov odporných a v akej intenzite sa dopúšťa. Na to stačí úplne obyčajný ľudský inštinkt. Ja, ja si dokonca aj viem predstaviť, že človek sa za veľa peňazí nechá prepožičať na všeličo, ale teda za 200 tisíc ročne by som genocídu nepodporovala. Asi takto to môžem povedať veľmi v stručnosti. Teda, ja ja, ja chcem veriť, vec. že za žiadne peniaze by som ju nepodporoval, ale teda za 200 to som si úplne istý, že nie. Čiže zostáva mi len, presne, nedá sa mu to zakázať, ale dá sa tými ľuďmi úplne opovrhovať a, a v podstate opovrhovať aj ľuďmi, ktorí sú ochotní podať im ruku a sa, že je to v poriadku a že je to nejaká vec osobného rozhodnutia. No je, ale veľa to o tom človeku prezrádza. Alebo potom sa na to dívať. Lebo to je aj o občianskom postoji všetkých tých divákov hokeja. To už je podľa mňa komplikovanejšie. A... To, to, to si budeme musieť keď tak odložiť Nie. na budúce, lebo to, to, v tomto ja som benevolentnejší, ja hokej príliš nesledujem až vôbec, ale, ale vravím, tu, tu som veľkorysejší, ale rozobrať to môžeme keď tak až na budúce. Na záver máme... ešte je tu futbal. Lebo ešte je tu futbal. Chcem počuť aspoň jednu dobrú správu. Okrem toho, že od pondelka sa má ochladiť. Ono sa dnes sa zdá, že ochladilo citeľne už teraz, takže toto oznamujem ako dobrú správu. Ja už som to tu raz oznamoval, aj ako som sa popálil, lebo ja som si myslel, že v auguste už nemôže byť non-stop v kuse 35 stupňov. Môže. Dozvedel som sa. No a pokiaľ je o tú dobrú správu, ja som ti tu avizoval, že sa bude hrať derby Manchester United s Liverpoolom a dopadlo to dobre pre mňa. Liverpool vyhral 3-0, takže budete sa musieť viacej snažiť, lebo s tými tromi bodmi v tabulke teda veľa vody nenamútite. Sezóna sa ešte len začala však. Len sa začala, áno. No, aby som sa ti tu na jej konci neškeril ja. Ale takto, učíme sa futbalový slovník, tí trpáci prehrali, ale verím, že do konca sezóny ešte niečo povyhrávame. Uh, uvidíme, čo prehrajú alebo čo povyhrávame do budúceho piatku. Budú hrať? Nebudeme. Je reprezentačná prestavka, bohužiaľ. Nebudeme hrať. Tak potom uh, si nájdeme nejakú inú dobrú správu do budúceho piatku, kedy sa tu s vami opäť stretneme a dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja do dovtedy. Ako na ihlách.